Čaute všetci, ja som Hacker a kedysi som býval youtuber, len YouTube ma neuživil, tak som homelessák. A to je význam dnešnej hry. Táto hra sa volá Homeless Simulator. Hrajem dvojku, áno, tretiu sériu vlastne ako kebyže. A tu by mi dačo malo ukazovať. Takže niečo som dostal. Čo to je? Dej do zbieru pro peníze, daj ako fľaška. Trošku sa mi to laguje, neviem prečo. Petr Veľkolepý. Homeless City Major. To je dobré meno. Homeless City. Čo sa deje, ľudia? Haló, to som ja. Takže sa mi to asi nestihlo načítať. A to by si nevšimol, dneska má na sebe novú masku. No a tu máme aj nejaké štatistiky, ojojoj. Tak to si dám dole. Robux Pulse. Nie, sorry, nemôžem ťa donatnúť. Takže, čo mi padne? To je mi na čo to drevo. Takže nič a nič. Jaj, to mám dať do toho barela, čo tam bolo, aby to horelo. Pozrieme sa. Aha, takže pred chvíľkou som to otváral, tak už nemôžem otvárať. A koľko mám peňazí? 20 korún, fú. No a nie sú tu aj nejaká mapa, aby som sa dostal k nejakej práci. Lebo tu sa vlastne dá zarábať iba cez tie práce, alebo že prídete za civilistov, spýtajte sa ho dačo. Hej. Nič nám nedá, máme ísť preč. Nemám čas. OK. A ty čo mi povieš? Jasné, hej, mám ísť preč. Máš čo ozývať. No, tak. Čo to je? Na 20 minút 20 korún, lebo to je vlastne česká hra, som hovoril. Počkajte, čo je? Čo je toto? Parking machine. Sa pozrieme. 3 koruny tam boli. Som boháč, ľudia. 10! Yes! 33 korún. To je koľko eur do prepočtu? Áno. Nevie mi to niekto napísať do komentárov, plus? Čo to je? To mi bude na čo? Jaj, to keď budem ten, čo zbiera odpadky, jak sa volá? Bežím, tak kde? Ja neviem kde. Do kanála ideme. Do kanála, hehe. Nevadí, OK. A čo tu urobím? To asi mám takto chodiť. No. A skúsime si to zobrať, neviem pod akom hodiť. Ide to? Aha, ide. A to čo bolo? Myš. A to akože môžem zjesť, hej? Myš je. Ratatuj! No. Nie, fuj, nie, jedz to. Takže asi tak. Budúce už to jesť asi nebudem. Asi. Tak, tu vyzerá, že nie je nič zaujímavé, ľudia. OK.
Beriem si knihu, tak to bol. Mŕtvý bezdomovec. Agresívny bezdomovec. Nie. A to nie je nič. Čo? Som stratil. Dobre, idem sa mať preč. To je ešte len beta verzia. No, tak kde to som? Neviem. Je všetko tu strašne tmavé. No, vidíte, zima mi je. Musím sa dať niekde do tepla. No, počkať. Koľko mám nejakých... 16 stupňov Celzia tu je. Abo nie je to na to teplota môjho tela. Ja neviem. Koľko je hodín? No. Takže toto môžem vyhodiť nejaké tieto veci. Zomieram. Musím nájsť barov. Nie. Ešte dačo prehľadám. Nie, ja som onen. Jasné. No tak ja si idem od znova. Jak dlho som prežil? Dlho nie. No, tak ja sa idem vyspať. A potom sa vám ozvem. Dobre, trochu som bol na mobile a nechal som sa uniesť a ja už som hore. No. Takže, čo tu je? Počkaj. Prečo mi to nejde? Pomoc. Chcem ísť preč. Kamo, escape. Respawn. Tu nejde. Kamo, brosky, čo mám robiť? A kamo, neviem. Pomoc, ľudia. Ja budím. No, ešte že tak. No a z toho som zarobil akurát tak veľké one. A fľaška, okej. To je dúfam jedlo to, že to nie je akože len fľaška. Ňam. Kde bol ten civilista? A tu je. No. Počkať, tak dnes sa porozprávam. Tak. Čo dáme? I don't have any food. Čo mi dala? Čo mi dala? Čipsy! Vy ste dobrá pani. Dobrý deň. Aj od vás niečo potrebujem. Aha, nemá čas. Nevadí, ale treba mi vodu. Počkať. To môžem vypiť, ne? Môžem. OK. Rýchlo vypijem. A koľko percent mi to dá? No, ešte 1%. No, ešte tak.
počkej. Lidl tu je. Fú. Tak, neviem, no. No a... A je to. Mám tu... okej, no. Tak to sa ešte pozriem a 6 korún, no. Až 6 korún som chcel povedať. Ale k Sonic bežím. Search. 4 koruny. Bum. Aha, no. Tak, to je fakt, že je na nič. To by bolo pre dnešné video všetko. Nechajte like, odber a my sa uvidíme v ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.